nápady, skúsenosti, analytika, proste akákoľvek téma, ktorá by mohla byť nielen pre mňa, ale aj pre vás zaujímavá, budem dávať tu na tento kanál. Samozrejme, taktiež ak vás napadne nejaká téma alebo niečo na prebratie, budem rád, keď to napíšete do komentáru pod hociaké video v podstate, veď si to môžem hocikde nájsť. A ak to bude niečo dobré, zaujímavé, čo bude stáť za niečo, tak zistím si niečo o tej téme, zistím si niečo o tej problematike a o tých informáciách a môžeme to tu prebrať takisto. Nejakú diskusiu rozbehnúť v komentároch. Tento kanál bude inakšie jediný kanál z tých mojich všetkých kanálov, ktoré mám, na ktorý bude stále niečo vychádzať. Nemyslím pravidelnosťou, ale myslím dlhodobosťou. Že aj o tie, ja neviem, 2 roky, keby som sa s niečím stretol, čo by stálo za zmienku a mohlo by to niekoho zaujímať, alebo mu to pomôcť, alebo proste by to bolo fajn na informovanie, tak to tu proste dám. Hej. Takže bude dobré, keď si tu dáte ten odber, lebo proste nech vám nič neujde. Alebo po prípade možno sa tu objaví niečo, čo práve môže pomôcť vám. Takže to, asi toľko. Asi toľko na začiatok, kalani, a uvidíme, s čím prídem, čo tu dám a tak. Stay tuned. Stay tuned. Bye bye.